Ak to u vás iskrí a chcete mať v bezpečí zrak a zároveň vyzerať štýlovo, práve pre vás je tu samostmývacia zváračská kukla. Predstavujeme vám ideálny vianočný darček, zváračskú kuklu Klein so skvelou funkciou automatického samostmývacieho filtra, ktorý sa spustí v momente, keď začnete zvárať. Máte tak absolútny prehľad, kam zváračkou mierite. Okrem toho, sami si môžete zvoliť vlastný stupeň stmavenia sklíčka, aby ste mali pri práci maximálne pohodlie. Trápiť sa nemusíte ani výmenou batérií. Samostmývacia helma Klein je napájaná solárnym článkom, ktorý má vlastnú zálohu. Vybrať si môžete zo štyroch prevedení, čiernu alebo karbonovú, prípadne s motivom amerického orla či horiacej lebky. Jednoducho bezpečnosť, ochrana i štýl. Zavolajte hneď teraz a objednajte si ideálny vianočný darček na uvedenom telefónnom čísle alebo na www.železiarstvoklein.sk. Samostmievacia zváračská kukla Klein v štyroch rôznych dizajnoch čaká práve na vás.